Delegácia zo Šale navštívila krajanov v maďarskom partnerskom meste Orosláň. Uskutočnil sa tu 19. ročník plesu slovenských tradícií. Slovenskí folkloristi privítali delegáciu chutnou pochúťkou v tvare praclíka. Na veľké prekvapenie hostí sa však nejednalo o klasický praclík, ale o sladký koláč, ktorý miestni nazývajú koláč brána. Do praclíkového tanca pozvali aj Šalanov.